Takže ahojte ľudia, máme tu nový vlog a teraz sme pri jachtách, môžete to vidieť a práve teraz za chvíľu pôjdeme na jednu jachtu, takúto, a potom vám ešte ukážeme viac. Takže keď už môžete vidieť, práve sme na jednej jachte a pozrite, aké tu sú veľké budovy. No. Tu sú tie veľké budovy. No a keď môžete vidieť, tak tu je veľké ruské koleso, ktoré by sme chceli navštíviť zajtra. Ak by ste náhodou navštívili Dubaj, tak tento výlet vám odporúčam. No a tak ďalej a užívame si plavbu a sme tu aj s rodinkou. No a ukážeme vám ešte aj viac. Takže to je zatiaľ všetko. Takže keď môžete vidieť, tak tu je práve stánok a vyrábajú tu dalgonu zo Squid Game a jednu si určite kúpime. No a keď pôjdeme na hotel naspäť, tak asi ešte natočíme, ako tú dalgonu vyrezávam. Môžete si prezrieť túto, ako to vyrábajú. No a ešte vám ukážeme niečo viac. Teraz sme v EMG World v Dubaji, je to ako taký zabavný park. A teraz, keď môžete tu vidieť, tak tu je strašidelný hrad, ale išli by sme sa tam pozrieť, ale je zatvorený. Takže tu je ten hrad. No a je takýto veľký. Bohužiaľ, že majú zatvorené, inak by sme sa tam pozreli. A tu je taká scary reštaurácia a milý pán nás pozval do Nuka, tak sa poďte pozrieť s nami. Je tu fakt také pekné a scary, taká atmosféra. No a keď môžete vidieť, tak tu setí taká kostra, alebo čo to je. No a teraz sme práve na takom kolotoči. Ahojte. No a je to tu moc veľké a odporúčam vám to tu. No a je to tu fakt super. No a užili sme si tento veľký kolotoč a bolo to celkom aj dlhé. No tak takže to je asi zatiaľ všetko z tohto kolotoča. Môžete si ho ešte takto prezrieť. No a pomaličky budeme už jazdu končiť. No, teraz sme práve pri inej časti zabavného parku. No a pri tej jazde, pri tom kolotoči bolo veľmi dobre. Môžete si to tu ešte prezrieť. No, je to tu takto a tu sú ešte panáčikové z nejakej rozprávky. No a teraz sme sa vrátili práve zase na ten kolotoč, pretože bol veľmi zábavný. No tak sme tu ešte raz. No teraz sme prišli ochutnať kokos, takže ochutnávka. A je dobrý, dávam tomu tak 8,5 z 10. Takže tu sme pri Global Village, to je taký ako Dubai Disneyland, niečo také. No môžete si toto prezrieť, je to veľké. Tak. Dajte mi like a odber a ešte vám ukážeme niečo viac. Takže ideme sa pozrieť do Nuka. Ešte si to môžete prezrieť. Takže teraz sme pri indickej časti. Takto môžete vidieť. No a asi si tu niečo ešte kúpime a ukážeme vám to ešte na video. Takže keď náhodou prídete do Dubaja, aj Global Village vám odporúčam. Tak pomaličky už budeme končiť, ale ešte sme navštívili japonskú časť a americkú časť. Môžete si to tu ešte prezrieť. Je to tu veľké a sú tu veľa ľudí. No a ešte si to tu tak užívame, je to tu moc pekné, fakt naozaj vám to odporúčam. No a teraz sme už vonka a takto to vyzerá, keď ste trošku ďalej od Global Village, sa to volá.
tak si to tu prezrite. Pozrite, aké to je pekné v noci. Také veľké to tu je. Takže chcela som vám ešte ukázať taký pekný vchod a pozrite, je to ako nejaký hrad a aj v noci to tu moc pekne svieti, môžete si to prezrieť. Takže takto tu je, no a už sme von z toho hlavného vchodu a niečo som si aj kúpila, no a pozrite sa na tú krásu. Moc vám to odporúčam prísť aj do Dubaja, no a tu sú ešte také nejaké ako kolotoče a tak. A tu je Japonsko. Takže asi tak. A tu máme tú dalgónu, keď ste si mohli všimnúť. Dostali sme ku tomu aj takú paličku a potom to takto ešte budeme vyrezávať. Môžete to ešte vidieť. Takže takto. No, teraz sme pri egyptskej časti. Keď ste si mohli všimnúť, tak pozrite, aké toto je veľké a pekné. Egypt. Tonúka sa asi nestihneme ísť pozrieť, lebo už za chvíľočku to tu budú zatvárať, ale ešte si to tu trošku pozrite. Je to tu moc veľké a fakt som si to užila, je to moc dobré. Takže keď to môžete takto vidieť, no a tu sa už lúčime, takže asi tak. No a tu je ešte taká fontána, taká veľká fontána, no a teraz, keď si môžete všimnúť, tak tu je také akvárium, také ryby sú tam, žraloky a tak. A bol to moc pekný zážitok. No a budem sa s vami už lúčiť, takže ahojte, dajte mi like a odber a ahojte, odporúčam.